Ešte predtým nezačneme, daj odber, lebo viac ako 89% ľudí nemá odber, čo je celkom smutné. Takže daj odber a zvonček a môžeme ísť na video. Čaute ľudia pri novom videu a toto video bude zase ako budem hrať FIFU. Mám ešte nejaké zábery z minula, ale tie zábery sú extrémne presvietené. Nedali by sa úplne dať, takže tu ich máte. Videli ste, že nie sú moc dobré, takže idem si to natočiť ešte raz. Dáme si Classic Match. Poďme na ľavú stranu, lebo však prečo nie. Dneska si dám pre zmenu, dám si Paríž, dám si McDonald League a proti mne AS Rím dáme si ružové dresy a im dáme modré. A ideme na to. Vidno to tak, že to bude... A gól! Oni mali šancu. Dostáva sa dopredu a má to Barcola. Barcola strieľa a dáva gól! Dáva Messiho celebration. Jej. To som sa naučil. Minule som to nevedel. Dostáva sa dopredu. Ramos nahráva. Dembele stráca loptu. Má to Ramos. Ide dopredu. Ramos bol taklovaný. Oni sa dostávajú dopredu, ale bolo to dobré. Emery sa dostáva dopredu, Dembele nestihol. Vlastne strieľam power shot. Tak to bolo super. Dembele nahráva Nevesovi. Neves nie... A fakt mi zabrnil ovládač. No, ako to dáme, no ja neviem, Bars. A dáme to takto môžeme. Poď. Nebolo zle. Ale keď som mal Dortmund, by to bolo dobre. Ramos ide dopredu, nahráva Emerovi, Emery strieľa a Emery dáva tyčku. Ide Ramos, Barcola, strieľa, gól, Greedy. Aha, tak to nebolo Greedy. Dopredu sa dostávajú, ale nemajú šancu. Dembele. Neves, Ramos.
Dostávame sa dopredu. Dembele ide dopredu. Nahráva Ramosovi. Ani sa ide. Tak to bolo pekné. Dostávajú sa dopredu, ale my im to nedáme. Ale, áno, Mendes ide. Ramos. Dembele. Ramos. Barcola ide dopredu. Barcola stráca loptu. Čelík ide dopredu, ale nemôže sa dostať k obrane. Telo. Čisté telo. Nie. Zabránili sme tomu aspoň. Dembele ide dopredu. Skúsi power shot. Tak to bolo skoro, akože to bolo pekné. Máme polovičku. Barcola ide dopredu. Nahráva Ramosovi. A nic nejde. Dostáva sa dopredu. Vitíňa strieľa z diaľky. A Vitíňa to napále do hráča. To bol prvý taký fakt, že je faul. Barcola ide dopredu. Barcola strieľa power shot. A zase sa netrafajú. Telo, dáme telo. To bolo celkom v pohode. Stratili loptu, power shot. A gól! Greedy. Zase sa mi Greedy nepodarilo, lebo som zase neskoro ho robil. Strieľajú, ale nepodarilo sa im to. Barcola zle nahral. Dostal sa dopredu, ale to bolo pekné. Hej, ale to bolo telo. No tak to neviem, no. Moc. To bolo telo. A to nemalo byť nič iné. Dostávame sa dopredu. Neves dáva Dembelemu. Neves. A nedostali sa dopredu. Ramos. Vitíňa strieľa. Vitíňa skoro strieľa a brankár neskutočný save. A máme roh. Potreboval by som vymeniť hráča. Kto je? Treba mi Vitíňa, nech ide. Nech tam ide Vitíňa. A Vitíňa, dáme to takto. No tak to nebolo moc dobre. Ale že absolútne. A dostáva sa Barcola. Barcola skúsi strieľiť. Barcola strieľa a zase je to roh. A takto to musím dať. Nie.
Nie. No, tak to sa nepodarilo. Menili sme si Hernandesa za Pača. Či vlastne Pača za Hernandesa. Dostáva sa dopredu Dembele. Dembele ide. Dembele mal nahrať. Ale podľa mňa nedajú ani gól dneska. Ide Barcola. A zase to nejde. Dostávame sa dopredu. Ale to bol faul. To čo je? Dostáva sa dopredu, ale nepustili sme ich. Ramos. Ramos seka. Ramos strieľa. No, to nebolo nič moc. Chcem dneska dať akože dobrý gól. To je to, čo bolo. To je dnešný taký challenge. A dáme to takto. No tak to tiež nebolo nič moc. To faul, ale to nevadí. On vie kľúčkovať. To je dobré. No. Hernández, Ramos. Ramos ide. Tak to bolo dačo. A zase. No tak to je neskutočné. Nič. Že absolútne nič. Tak to není iba dobre. Dostávam sa dopredu. Power shot. Zadetička. To čo je? Dembele. Dembele nahráva. No, a nič sa nedieje. Nahráva Ramos. Ramos. Power shot. Zase tyčka. To čo je? To je tretia tyčka dneska. No tak to sa jej nepáči. To mohol byť už tretí gól. Faulujem ho. Tak nie. A máme koniec. Vidíme sa u ďalšieho videa a zase čau.